Dobrý deň prajem. Máme tu dopyt na nacenenie tienenia pre terasu rodinného domu. Požadované tienenie by malo byť buď osadené do obdĺžnikových profilov, prípadne kotvenie do krovu. Poďme sa pozrieť na technické možnosti. V prvom rade podľa typu domu je evidentné, že by chcel teda zákazník tieniť celú plochu, tak ako to je vidno tu na. To znamená osadenie do stropu, sú tu nejaké predprípravy železných petiek a dolu je nejaká železná kolajnica. Možnosti, ktoré sú v prípade tohto tienenia, bohužiaľ vychádzajú z predpokladu, ako je otočený dom, či tam často fúka, alebo akým spôsobom bude zabezpečená ochrana tých tieniacich prvkov, to znamená, či to bude v elektrike, alebo akým spôsobom sa bude narábať s touto tieniacou technikou. Možnosti, ktoré sú, zákazník síce uvádza aj obdĺžnikové profily, to znamená osadiť nejakú skrinovú roletu v ráme. Túto možnosť si neviem nejako predstaviť. Keď si zoberieme tá výška stropu, keď si pozrieme, tak vlastne pätky sú až úplne hore. To znamená, bavíme sa možno, že o výške 3 metre. Takže aj keby tu šli nejaké posuvné panely, tak osobne si myslím, že ten panel by mohol mať maximálnu šírku 1,5 metra x 3 metre. Aj to už je asi na zvážení, či v podstate z nejakých rozumných, tenkých profilov by bolo možné vyriešiť vlastne takýto rám. A druhá možnosť samozrejme existuje, ale ten rám, ak tu zostane celoročne, príde nejaká búrka, tak v podstate tá tieniaca plachta, screen, funguje ako plachta na lodi, to znamená, že môže sa stať, že to takýto nejaký labilný systém povytrhá a neviem si predstaviť, že by to tu dlhodobo z nejakého pohľadu funkčnosti a funkcionality bolo možné používať. Možnosti, ktoré sú, respektíve ktoré vieme vyriešiť podľa týchto obrázkov, sú následovné. Hneď prvá možnosť, ktorá je využiť screenové rolety lánkovým vedením. Táto možnosť je asi taká najjednoduchšia z pohľadu osadenia a nejakého používania. Bohužiaľ má to aj negatíva. Hneď prvým negatívom, ktoré je, že by vám viseli v podstate takéto nejaké lánka na celej tej dĺžke steny. Ak sa pozrieme, tak samozrejme plus minus dá sa to osadiť a zostali by tu nejaké takéto medzery. Možno, že niekde menšia medzera, možno niekde by to vychádzalo lepšie, ale v konečnom dôsledku, keď sa na to pozrieme, tak každá jedna plachta je vlastne len na spodnej časti chytená cez to oceľové lánko, to znamená, ak fúka vietor, tak samozrejme tieto screenové rolety plantajú a minimálne sa to nedá používať, ak je teda naozaj nejaké zlé počasie. Ďalšou nevýhodou týchto roliet je, že síce vyrobiť sa dajú vo väčšej šírke, ale ako náhle je to šírka, poviem príklad 3-4 metre, tak si predstavujte plachtu o rozmere 4x3 metre, ak fúkne do toho vietor, tak vlastne stále sa to tu nejako bude točiť, nadúvať a nevyzerá to ani dobre, ani z toho technického pohľadu si myslím, že tá využiteľnosť nie je celoročná. Takže toto je vlastne lánkové vedenie. A tá ďalšia možnosť, ktorá existuje, tak je využiť zip screenovú roletu. Ako vidíte tu na obrázku, táto terasa, respektíve šírka tej screenovej rolety je 6,5 metra. Hej. Tu už vieme spraviť tie rozmery pomerne
veľké, až do 7 metrov. Všetko samozrejme záleží od kotvenia a následne vieme zvážiť, aké riešenie technické, či je to väčší box, menší box, ovládanie a tak ďalej je potrebné použiť na to konkrétne riešenie. Takto vyzerá tá screenová roleta zvnútra, kde je vidno teda ten rozdiel. Sú tu nejaké drobné akože, viditeľnosti cestou, ale naopak to funguje veľmi dobre a človek si neznehodnotí vlastne ten výhľad do toho priestoru, či už je to svoja záhrada alebo proste nejaká iná plocha. Není tu uzavretý a nevyzerá to tak, ako keby tu mal proste nejakú pevnú stenu. Samozrejme, existujú aj riešenia, ktoré sa dajú využiť aj v menších plochách, vo väčších. Všetko to záleží aj od tej samotnej výšky, či už konštrukcie, alebo využitia. Nevýhodou týchto screenových roliet je asi len jedna nevýhoda a to je, že tieto screenové rolety sa kotvia po obidvoch stranách. To znamená, že na obidvoch stranách musí byť pevný bod, ku ktorému je prichytená tá screenová roleta. To znamená, nie je možné osadiť to vlastne do takéhoto otvoru bez toho, aby sme tie otvory nepredelili. V tomto prípade si viem predstaviť, neviem koľko to má, myslím, že dokopy celá tá plocha, ak si dobre pamätám, má 18 metrov. Viem si predstaviť, že by sme tu osadili buď 3 screeny po 6 metroch. Ak by sme chceli využiť tento stĺp, ktorý tu je, tak by sme tu pridali ešte jeden, druhý stĺp a vtedy by to boli vlastne screeny 4. Ale áno, určite treba zvážiť, či ten stĺp, ktorý by bol osadený od vrchnej časti až po spodok, používame v tomto prípade hliníkový profil 10x10, by vám tu prekážal alebo nie. Samozrejme, táto zipscreenová roleta má kopec výhod oproti všetkým ostatným riešeniam. Vieme to krásne zavrieť a viete tieto screeny využívať počas celého roku. Pri nejakom rozmere rozumnom 4x3 metre, tak je odolnosť vlastne toho screenu plus minus v závislosti od kotvenia. To znamená, ak by sme tu osadili správne profily, respektíve tie hranuly, tak by bola zhruba niekde okolo 100 km za hodinu. Poďme sa pozrieť ale, ako by to riešenie mohlo vyzerať u vás. Jedna vec je tu osadená. Ak si predstavíte, že by ste tam mali tie hranuly 10x10 hliníkové vo farbe asi tej šedej, alebo aké tam máte ostatné prvky, tak by to mohlo vyzerať plus minus takto nejako. V tomto prípade má tu zákazník betónový stĺp, to znamená, že nebolo potrebné osádzať nejaké hranuly. Nenašiel som nejaké fotky lepšie, ktoré by to lepšie demonstrovali, ale následne som tu našiel niečo takéto, takže v podstate takto by mohla vyzerať u vás tá terasa. Je potrebné len zvážiť, či tie stĺpy sú až takou prekážkou. Tie výhody sú samozrejme neporovnateľné, či už tam bude lankové vedenie, alebo nejaké tie pevné profily, respektíve rámy, do ktorých sa natiahnú tieto screenové látky. Tu je to samozrejme box vo výške 3 metre, tak ten box by bol možno že 12x12 cm a jediná vec je potrebné tu mať v podstate takýto profil. Hej. To je asi všetko. V prípade otázok som vám k dispozícii. Pozrite si aj našu stránku www.screenoverolety.sk. Tam sú uvedené vlastne všetky detaily. Ak by ste mali viac otázok, nech sa páči, neváhajte nás kontaktovať. Ďakujem za sledovanie. Dovidenia.